zdravíme vás pri našom ďalšom videu. Nasledujúce video bude zase zo show Sobota z Games Fans a budeme žrať citrón. bez šupky. So šupkou. Bez šupky. So šupkou. No dobre, tak bez šupky. So šupkou. Dobre. Takže dúfam, že sa tešíte na ďalší challenge a uvidíte, jak sa nám budú kryť ksichty z tej kyslosti. Takže na zdravie. Kosti by aj klúva. Tá šupka je dobrá. No tá šupka je fakt dobrá. Tú šupku nevidím, že? Práve, že ju žer. To ti bude lepšie chutiť. A ja. Aj tak je to kyslé. O, porezaný prst! To štípe. To štípe. Odporúčam vám to. Milióny vitamínov. A tá chuť. Bože, to je dobré. Nechcem. Daj si. Čo ideš vracať? Je to Hodiť kyslé. tyčku? Je to kyslé. Ľudovcej. Mohli by sme to nazvať jarné osvieženie. No. Presne tak. Prišla jar. Citróny rastú na stromoch. Niekedy sa ja žer. Jak sa tak dívam, tak my to možno aj zvládneme. To som sa začiatku vôbec neveril. Musíš zjesť aj šupku. Musíš ho zjesť celý. Jau, moje zuby. To je kvalita. To není dobré. A v tom sú vitamíny? Určite áno. Ajte si. Ajte si. No, fuj, to je musieť. Takto. Šupka je lepšia ako to kyslé. Ty už to budeš mať ľahké, ja? Sladká škorica. Moje plechovky. Joj, to je dobré na pery. Balzám pre dušu. Dobre, toto už dám na ranu. Bé. Dúfam. To len ten koniec, to sa nie je, to je musí. No, presne. Ale nie. A iba tento koniec, to štípe ten prst, no. Tak to nemusí. No, to je som debil. No, sem je po. Zvládol som to. No a to už dáš na nás. Ja ti verím.
stačí pohľad. To dobré. Áno, ten koniec je dobrý, ja to hovorím. To už dáš naraz. Pôjde. Fuj. Pôjde. Stačí. Dobre, to môžeme rátať. Môžeme uznať, že? Takže, ďakujeme, že ste spozreli tento challenge. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať palec hore. Poteší. Ak sa vám nepáčilo, môžete dať palec dole, ale napíšte prečo. A napíšte nám. Čo máme spraviť Presne. na budúcu sobotu. Ešte teraz mám kyslé pery. To bude na dnes všetko. A čaute. Natáčaj. Máš riť jak po záhubky.